takto keď spustíš, nie že na 0. minúte. Víš, čo je rekord? Čo iba papír. Niagara Falls, New York. All right, we're passing over the dam. You can see a clock here. Nevada time, we're getting girls up on time. And the same clock on the Arizona side. We're running, since we set our clocks back, we're running same time as Arizona now. But right here's the center of the dam. Right there is the marker. When I first came over 1963, you could park here, walk over, look down to the bottom, just Colorado, walk you along where the Westinghouse transformers are. And started doing that tour up until here a few months ago. They'd only take you down into where the hydro generators are. All right, we're coming up on one of the bypass tunnels that was built on the Arizona side. Our next stop will be about 45-50 minutes at Kingman. Teraz sme v takom vinárskom kraji v Nitre a zajtra sme v Pezinku tiež vo vinárskom kraji. A potom, kde sme ďalej, ja to neviem z hlavy. Také väčšie. Kultúrák na starosti, pred voľbami zrazu nemal kultúrák na starosti. No, ono sa to mení, táto legislatíva všetka. No dobre, nový album je na svete, budú sa hrať pesničky, rátam, že Sneho. Silný refrén je dosť silný. To. Neboj sa, Kukinko, hráme ti to. Dobre, čau. Tak hrávaš to? Hrávam, aj ja osobne to hrávam, doslova do písmena. Aj si pri tom trošku trsnem, ako zaspievam. To On our left, all the way to where we go in from Williams into the South Rim. Like I said, the Grand Canyon is 277 miles long, and Lake Beach starts at the West Rim here and goes 115 miles. Then below Hoover Dam, you have Davis Dam. Americký jsme malinky takový. Captain Powell and the people that supported it. Many years ago, before they built all these dams, Vicky. what happened was, here in the West, after the 1900s, started coming eastward. Of course, 7 starých a 10 niečo medzi tým. To znamená, že niekoľkohodinový koncert nás čaká. 1,5 hodiny. Behnem, nikomu to zaberú teraz, behnem? Ja iba štýrom budem. Ale nie na stále, tuto. Pred týmito. Áno. Randy, jak to píšme? No, pani, poďte si toto sadnúť. Počká, dá tam na nich pozor, nech si tak posadajú rozumne. Nie. Studzeno. Aj mne pozri, ako mám kožu husaciu. Jaj! Husaciu, ne? V piatok od 18 do 24. V piatok na Rádiu Max. Dobre, ja si to strihnem, super. Dobre, teraz toho mája by sme potrebovali. Ešte zdravíčku, že koľko zdraví divákov z relácie Babylon, to by si mohol ešte. Áno. Víš, to tam dá nejakou Všetky, neviem, divákov Babylonu, vieš. Ideš? Hi, this is Kuko, horký, že slíže. Už natáča.
A svíti, ešte svetlo tam máš. Však ožiarilo. To dobré. No, super. Počkaj, backlight, čo? Color night view. To je nočný. Ja to vidím v tvojich okuliároch. Toto. Soft skin. Počkaj. Čo, svíti či ona? Svíti. Nesvíti. Soft skin, čo to je to soft skin? Nachos Kerim. Teraz tady natáčaš. No. Počkaj ešte. A teraz ten veľký stál a ten malý s tým jedným okom. A teraz dali tú ich značku a toho... A už točí. Súboj s týmto, vidíš. S ktorým? Aha, Týmto. tým dobre. A dobre je, keď si, že budeš nadlho, buď si to položiť na volačo, alebo takto dvomi rukami, aby sa ti to netráslo, vieš, aby si robila také plynule. Však je tu stabilizer, akože zapatý. Alebo potom najlepšie, keď robíš dlhý záber, vieš, takto si to dať o oko. Vieš, lebo to si opreš o tvár a tedy sa ti najmenej trase. Vieš, že si zavrieš a cez to budeš kúkať. Keď máš, povedzte, ja neviem, voľaký dlhý jeden záber, že pekná krajina, alebo pôjdete volať a vidíš, že aby sa to netraslo, tak si to takto o oko opri a drž, to je najlepšie. Alebo dvoma potom rukami takto voľako, vieš. No, aby brucho bolo vidieť. No, ale chcem sa spýtať, je tam rubrika z garáže do telky. To znamená, tie kapely, ktoré začínajú, potom sa možno zviditeľnia. Ako to bolo s vami, kedy Horky, že Slíže cítili taký ten zlom, že aha, už sme niekde vyššie, už nás ľudia poznajú? Kapela Horky, že Slíže, tento zlom nikdy nenastal. To je stále v tej istej rovine všetko. Proste my sme začali, hráme takisto, jak sme hrali, jak hráme teraz a je to furt rovnaké. Ale chcem hovoriť, že mi sa strašne páči u vás ten Joško sa volá? Jošky. Výborný klip a výborná pesnička. Áno, my vždy nám slzy vyhrknú. Za čo to nebudem hovoriť, ale to veľmi páči. Je to dobré, je to fajn. Dobre, takže vy ste teda tú garáž len tak trošku skultúrnili a hráte vlastne to isté, kapela Ja si zostala myslím, že taká istá. kapela hrá 15 rokov, stále to isté, neodbočili sme od toho smeru a je to rovnaké. No. Čo ty na túto šnúru hovoríš? No, Tešíš sa, takto. ja neviem, očakávania. Je to vlastne 35 koncertov po celom Československu. Ja si myslím, že tá šnúra bude dobrá. S normálnymi ľuďmi a zase to bude predbiehať všetko tak, jak to prebiehalo obyčajne stále. Spravíme dohodu, keď šnúra skončí, prídete k nám do Babylonu. Jasné, prídeme. A To všetky hej. také tie vaše zážitky. Áno, porozprávame. Ale aj také pikosť. Vieš čo, donesieme tie fotky nejaké a takéto hovadinky, porozprávame sa, vieš, akože čo sa všetko udialo, kto bol koľkokrát opitý a takéto veci. To nás zaujíma Jasné? hlavne, áno. Dobre. Náš taký rokový bulvár. Ahoj. Dobre, čau, ahoj. Čaute. Jaký, čo hráš? Rok. Rokové veci. Si predkapela len tu na, alebo aj Na všetkých. na všetky? Dobre. Že v rámci celého turné. V Babylone sme teraz dostali pred kameru Ivanu, alebo inak povedané Anavi. Krásny večer. Ahoj. Ja na teba prezradím, že hráš rockovú muziku Áno. a že si taký predskokan, alebo taká predskokanka Horky, že Slíže. Áno. Prvýkrát v pekárni? Priznám sa, že áno, i keď už som mala také pozvánky, dá sa povedať, na mnohé krsty, ktoré sa tu konali. To pochopím. Či už zo strany kapiel, ako je Desmod a samozrejme zo strany iných kapiel, ale nejak mi nikdy nevyšiel čas, respektíve vždy nám vyšiel nejaký termín koncertu do toho termínu, takže teraz som tu. Aj vieš, čo ťa čaká? Priznám sa, že nie. Mám trošku takú stresovú situáciu teraz, lebo samozrejme je to podsta, ale na druhej strane je taká zodpovednosť hrať s tou prvou ligou, čo samozrejme Horky, že Slíže prvou ligou sú, takže, ale uvidíme.
Horšie je to, lebo nemáme solového gitaristu Sancheza. No, ja sa pridám. Budeme si musieť poradiť. No výborne, ja ti prajem pravda, že nech to vydrží a prezradím opäť, že ty bude... Dáš, musím ti popraviť nálepku. Lebo ťa nezoberú do... Toto je, Robčo, toto je tvoj obal. Ty si hovoril, že je to taká fajnová počkvátka k tomu. Toto si musíte dať dole. Točíme sa, točíme. Áno. Otoč tú obrazovku, takto. Počkaj, takto sa vytoč. Tak, toč sa. Počkaj. No. A ešte sa toč. No. Jaký krásny výhľad. 3, vypneme, 3, 4. Patrujeme teraz opatrne. Mami. Tak také indiánske. Ja. Co by som Bicep. Padne. Ty kokšo, jaký biceps. Ešte raz ho ukáž. Počkaj, nech títo sa pozrú, nech mi dajú $5. Ty kokšo, videla si ten biceps? Ty brďa. Dobre, ešte ďalej. Už je tá majsterka sveta. To je tá majsterka sveta. Ja som upozornila, otočil sa ju. Brutálne. Prečo opakujete? Počkaj. Počkaj, môže? Počkaj, ty si chcela, aby som ťa odfotila. Počkaj, Monika. Kde ideš? Dobre. No, Prečo až tak neskoro? Lebo ešte ideme na jedno miesto, veď o 4:00 ešte len odtiaľto odchádzame. No. Ideme na ďalšie miesto ešte v tom parku. Vieš, kým zase Mišuli. bude možno aj 5. Zás nám tam dále polhoďku rozchodu. Čau. Čau. Hej, baby, našťavuj sa mi sem, prosím ťa. Ty. Sem. To pozrieť. Zase sa kazopel. Pozor, ja si idem. Táto tieka s tým mujom. Počkaj, čo už nerobíš, keď si sex? Záber. Janko, tu sa postav, tu ťa odfotím. No? Počkaj, hneď idem odfotiť. Janko, tuto, takto, tu. Janko, nepadni prebo. Tuto. Zakývaj domov. Zakýva domov? Mišo, zakýva domov. A kto fotí trénera? Už ťa nikto nefotí. Áno. Dobre, aha, Vanda. Wow. Ja Dario, tých ľudí nepríjma. Ja som mal takého príčiaka na chyte. Vidno to, alebo si čupneme? Klopneme si? No, skúsi si kvoknúť. No, to bude lepšie. Za 12 minút odchádza autobus. no tak. Koľko? Už ešte posledný záver, ideme No, ale nejdeme ďalej. vypúšla som a vypúšla sa mi to. Na čo sa tam stávaš? Povedz mi. Jakú rieku? To, čo vyhnula rieka. Chodník. Bojíš sa? Natočí si tvoj zadok. Ja to mám v kamere. Tvoj zadok? Nie. Čoho? Ježe zadok. Stúpil si na Janka. Však ale... Ty len bodel robíš.
Ale asi to iba vyzerá. Oh yeah. Jaký biceps. Ešte skákať. I'll just tell her no. She'll throw Prosmianko. To je Marek? A nie, Monika. Troška vysvetlí Marek. Tak, hej. Nádherné Čo je, že nová jedna? Čo? Aha. Marek, aj. Jojo. No jo, tu. Neviem, kto by sa odvážil. Ty si ja. Here, you can't see it. Vaťa. To je na druhej strane. Vaťa a na Moniku takom už je kosti. Kosti. Aha, tam sú to sú spadnuté strom? To mi je kumpa. Monika. Oh, hello. Poďme sa pozrieť ešte ďalej, nie? Mrs. Berger. No, čakali, kým prejdem. A Vanda to čo ma zachytila, čo rozprávala. Oni sa živia mŕtvolami, kondory. Môže on ide sem? Môže pomôcť? Jasne, odpustili, však pozrieť sa, aký to je obrovský. Inak pozri, tu je Mišu. Oni pozujú. Ale oni vás nepozujú. Vycvičené. Vycvičené. Oni pozujú. Kde jak rýchlo, bože. Čak Vanda, rýchlo, oni ti pozujú do kamery. A čo ide som? Za skalu. Meso. Také... Áno. To je rozumnejšie. Treba uvažovať. Prečo zadarmo? No je, že budeš tak čakať 100 rokov brať. Drž sa stále pred nami. Pre nebuď niekde vzadu. Tam vzadu ťa nevidíme, aby si sa náhodou nezamotal, lebo potom ťa už nenájdeme. Monika nestrká jeden sík. To komentáre, to je úžasné. Ty kokšo, aký biceps. Čakáte, Bože, Monika, moc ticho. ja sa tým nemám na matúne. Dobre, veď ty, ja držím, ja ich budem rozprávať príbeh. Ja, toto je C-čko. Vyššie. Jak Všetci kúkajú, že čo to robí. No. musíš komentovať, že viac rozdielne pocitov. Wow. Už dostanej krš do pistole. Vyššie daj patročky. Au!
Ja som myslela, že není sklon. Vy ste skore. Paťa teraz za chvíľu. Není sklo. Nepribliží sa, lebo to nezaostrí. Caesar's Palace, Elton John, a spectacular journey of sight and sound spanning over 3 decades. The critics agree Elton John's Red Piano has set a new standard for Las Vegas entertainment. The new shows are on sale now. For tickets, visit the Coliseum box office. Počuli ste tú story? Áno. To dance